Ďalší nezabudnutelný sa chystá výlet v októbri, poterstné výmer na Sicíliu páno vďaka Máčovi. Nakoniec sa tam z dôvodov neznámych nedostal zo slobodníkov na výlete takmer každý iný ostal. Brato trojica veľká, Tibor, Robo, Otto a rozvážny Duško. S nimi Aďo, náš najmladší, Beňamín a senior Deško. Partia je skvelá, rovnako počasie, zatiaľ všetko klape, cítia sa prešťastne. Sicília na týždeň bude im i novým ostrovným domovom. Program je bohatý, veľa stihnú chcú a v kľude. Syrakúzy ako prvé, potom sa poobzerať po Raguse a Grigentov údolie chrámov a konečne prvé kúpanie na druhý deň Villa Romana a svetové mozaiky úžasné. Kontroverzná i čarovná Piazza Armerina ich čakala. Po nej ich už Noemi occidencia la sirena vítala. Krásne cefalu v deň odchodu Taormina dole Alcantara Lavo Červona budila. Sicília na týždeň bude im i novým ostrovným domom. Tešili sa prenáramne na svetovú kuchyňu taliansku. Na veci oslepčené tortellini, gnocchi, pizzu aj lasagnu. Špagety chutí na všetky spôsoby, možné i nemožné. Carbonara, olio e aglio, frucimare, alebo len norma zvané. Aj na špecialitky sicilské sa od začiatku tešili nedočkavo. Chutili kannovi, aranchini a voňali mandle s karamelom. Prejedla bruschetta i caponata, chutili tie